Staré časy boli super, keď jazdilo veľa ľudí tuto v Ružinovskom skateparku. Sa stretovala stará brigáda. Všetkých to bavilo. Bolo nás ďaleko viac ako skejťákov. Začal som agresívne korčulovanie, keď som bol ešte v 8. triede. Mohlo to byť takých 14 rokov dozadu. A veľmi ma zaujal ten šport, lebo videl som ľudí a korčulovať na veľkej rampe. Bolo to veľmi krásne, poeticky krásne. Ja keď som si prvýkrát obul korčule, boli to také tie hrkalky, hej, čo na trhu predávali, vydržali mi asi 2 mesiace. Už som pízukal, že chcem druhé korčule, nové, lepšie, s gumenými kolieskami. Rodičia mi vyhoveli, obšťastnili ma. Prvý rok to boli naháňačky s kamošmi po sídlisku, hranie hokeja. A zrazu som zistil, že sa dá chodiť po schodoch, dozadu, dopredu. Ja som pamätal, kedysi veľmi dávno v Ružinove boli len 2 prekážky. A zrazu dojdem tam a bola tam veľká urampa, kvantum ľudí a ja som mal ešte také hrkalky. Strašne ma to nadchlo. Tak hneď som chcel po rodičoch nejaké korčule. Jasne, že až potom, jak som sa naučil aspoň trochu na tom jazdiť. Najprv sme vlastne začali fitnessovými korčulami, neboli to hneď tie agresívne, lebo sme ešte nevedeli, čo to agresívne korčule sú. Tak sme prvé začali schádzať nejaké tie schody, skákacie schody. Už potom neskôr nám vlastne starších kamaráti ukázali, čo to vlastne je slajdovať nejaké zábradlie. Tak sme si našli nejakú maličkú tyčičku, čo mala 10 cm možno od zeme a skúšali na tých fitnessových korčuliach, ktoré zrovna na to nie sú robené, naskočiť na ňu a prejsť, udržať sa tam, proste, aby sme nepadli. A postupne sme zistili vlastne, že existuje nejaké agresívne korčulovanie. Videli sme nejaké prvé videá a začali sa aj u nás predávať agresívne korčule, tak každý postupne si zadovážil tieto nejaké, boli to ročesy asi prvé. A potom už to vlastne začalo. V roku 1998 sa postavil teda prvý skatepark u nás v Bratislave, v Petržalke.
a tam sme trávili každý deň asi. A popri tom sme začali chodiť aj do ulic. My sme vlastne slajdovali prvé zábradlia, skakali cez prvé schody. Aj tu na Slamy sme prišli. Väčšinou nás policajti vyhodili, ale nevadilo. To chodenie do skateparku sa zmenilo na dennú, proste na prežívanie, na samotný život. Chodili sa tam hlavne kvôli ľuďom, kvôli srande. A nebolo to ani tak kvôli jazdeniu. Máme odtiaľ všetkých kamarátov, všetkých ľudí, čo poznám, sú nejak spojení so skateparkom. Zažili sme tam prvé úrazy. Asi aj posledné. Mesto je pre nás jedno veľké ihrisko a ponúka nám veľa možností. Hľadáme nejaké schody, zábradlia, múre, najlepšie mramorové. Asi najväčšia zaujímavosť je to mesto, lebo tí ľudia, tie šokované tváre ľudí, keď ich predbiehame, alebo keď oni nevedia, kam sa majú hnúť. Je to také trošku zaujímavé, trošku adrenalínové. Nakoľko vieme, čo robíme, tak tam není nejak veľká šanca na nejaké zranenie, ale tí ľudia sú z toho aj tak v šoku, lebo nevedia, čo majú očakávať. Ideme do mesta, je to niečo zakázané a čo zakázané ovocie najviac chutíči, ako sa to hovorí. Veľa ľudí okolo, starí ľudia nadávajú, niektorí sú nadšení z toho, niektorí nám hovoria, že kúpte farbu na tyčku, teraz ste nám to tu zabrali. Ale je to iné, je to také voľnejšie, skatepark je taký obmedzený. V meste je to na človeku. Že čo si vymyslí, kam si ide zajazdiť. Človek si vie nájsť na tom meste niečo kreatívne, niečo svoje. Lebo každého baví jazdiť nejakú inú vec, hej. Každý je v niečom iný v podstate dobrý. A to mesto mu dáva tú možnosť, tú slobodu, že si nájde niečo každý to svoje. Na tých korčuliach agresívnych, našich, nešťastných, čo ničia človeka, sa dá slajdovať. Korčule vyzerajú asi takto. Stredné kolieska nikto nemá. Proste to tam zavadzá. Pri tých slajdoch na hranách, na tyčkách. Kolieska sú o niečo menšie, profil majú taký zrezaný pre väčšiu stabilitu. Až normálne korčule nešidné. Ja stredné kolieska mám. A niekto to používa. A sú super, lebo mi nepreklzáva tyčka, že? Kto je jak zvyknutý, tak jazdí. No celkovo tie korčule sú trošku mohutnejšie, ťažšie. Nech to vydrží z tvrdých plastov, nech sa to šmíka. Ložiska, jak všetci riešia na hrádzi, že čím väčšie číslo ložiska, tak tým lepšie, lebo sú rýchlejšie, nám je to v podstate jedno.
lebo tie ložiská aj tak proste sa menia. Kolieska vydržia asi tak intenzívnym jazdením v tomto parku, na tomto super betóne 2 týždne maximálne. Takže jazdí sa v potičkách na frame, je to groove alebo soulplate. Sú tam rôzne triky od základných, ja neviem, nejakých grindov, royálov, po nejaké souly a potom komplikovanejšie niečo. Fitnessová korčula. Na rozdiel od agresívnych majú všetky 4 kolieska, väčšinou stokové frémy pri tých drahších modeloch, nech sa to točí. Je to ľahšie, celé je to deravé, nech sa to vetrá. Niektoré majú klipsy, niektoré šnúrky, niektoré aj. A neviem, chodí sa s tým na hrádzu. Potom máme ešte jeden typ korčulí, čo nám akurát na chvíľku donese. Taká naša hviezda inlineu bratislavského. A toto je taká kvázi novinka. Je to agresívna bota. Proste to, čo som vám hovoril o tom, že sa dá slajdovať na tých frémoch, tak tu už je to obťažnejšie, tu sa dajú robiť len tie solové veci. A spočíva v tom, že sú to vlastne fakt korčule do mesta. Človek sa vie prebehnúť, skočiť, vydrží to. Jazdia s tým po schodoch. Volá sa to, že powerblady. Je to pekné, vyzerá to jak teniska. Ono reálne tie frémy sa dajú meniť. Takže ja si viem prehodiť z tejto korčule na túto hociaký frém. Dá sa to, že Universal Frame System, robí to každá značka, takže je tam veľký výber a možnosti, jak si to poskladať, tie korčule sa to trošku posunulo. V Amerike bola veľká kampaň proti korčulovaniu z toho dôvodu, aby skejťacké veľké companies predali svoje skateboardy. Tak ľudia začali skateboardovať v Amerike a tam sa začali vrážať veľké peniaze. A jasne, že deti robia to, čo je v telke. Ja si myslím, že to má za vinu to, že túto korčuliarstvo tak trošku upadlo. Bolo to nové, došlo to rýchlo, a jak rýchlo to došlo, tak sa dá povedať, že aj rýchlo to odišlo. Nerobilo sa pre ten šport toľko, čo by sa mohlo. Všetci prestali, pribrali a ostalo len pár vyvolených. Smutné, že nemáme novú generáciu, není proste zo pár mladých ľudí jazdí a to je všetko. Som začal jazdiť za jeden nemecký online shop a začal som cestovať trochu po Európe s nimi, točiť nejaké to video, fotiť fotky do nejakých časopisov a takto. A to mi vyplňalo vlastne asi vysokoškolské štúdium skoro celé. Takže som dosť cestoval, dosť som toho videl, veľa jazdcov z celého sveta a bolo to super spoznať tých ľudí a zažívať tie výlety a všetko toto okolo toho. Ale mi to dosť veľa do života. Korčule mi dávajú voľnosť, odreagovanie hlavne, že keď je toho veľa na mňa, si ich obujem, idem si zajazdiť a je to pre mňa ten najväčší relax, aký si viem predstaviť. Niekto si ide čítať knižku do parku, tak ja sa idem rozbiť do skateparku.